Ten chlapík mi už skoro vytrhol z ruky. Aha. Ľuďom na Vianoce úplne šibe. Počkaj. Mleté orechy nemajú na Vianoce? A na čo sú ti? Do vanilkových rožkov. Tak ich spravu bez nich. Ako? Bože, tak... Daj tam kešu. Tak nebudu. Čo? Nie. Vanilkové rožky milujem. Tak ale môžem za to. Počkaj. Toto mám, tak tým pádom vanilkový cukor nepotrebujem. Počkaj, je to možné? Čo? No, nemajú mak. A na čo ti je? Do štrúdla. Je tak spravíš orechovú. Prosím vás. Áno? Tie orechy kupujete? Samozrejme. Prosím vás, a to... V regáli už žiadne nie sú. Posledné? To fakt? Doríti. Vymeníme? Dobre. No, Dianka. Orechy. Mhm, tak počkaj, orechy. No, a už nemáme vanilkový cukor. A potrebuješ ho? Na vanilkové rožky? Tak spravíš orechovú štrúdlu. A to neznášam. Kde máš to šampanské? Pane,